Bojnice. Z historického hľadiska centrum Hornej Nitry dnes kúpeľné mestečko preslávené romantickým zámkom grófa Pálfiho či svetoznámou zoologickou záhradou. Práve Bojnice privítali 27. septembra 2014 ďalší ročník podujatia známeho pod názvom European Cooperation Day. Spoločne bez hraníc takto jednoznačne znie heslo Dňa európskej spolupráce. Tento program predovšetkým je o spolupráci, čo má v názve, a táto spolupráca je takým leitmotívom alebo základom tých ďalších následných krokov, ktoré potom z toho vychádzajú. Túto akciu sme zorganizovali okrem teda spolupráce s mestom Bojnice aj s Ministerstvom pro místní rozvoj z České republiky. Daleko lépe se projekt připravují, existují historické vazby, jsou tady daleko menší jakékoliv bariéry jazykové, přirození, komunikační. Verím, že aj dnešný deň bude tým mostom, ktorý ešte pevnejšie a vrúcnejšie spojí naše národy. 3, 2 a štart. Za vášho potlesku. Na tohtoročnom Dni európskej spolupráce predstavili organizátori niekoľko už zrealizovaných, no stále živých a užitočných projektov. Riaditeľ Bojnického zámku Jan Papco predstavil divákom projekt rekonštrukcie 5-hrannej veže v rámci tejto vskutku unikátnej národnej kultúrnej pamiatky. Zástupca riaditeľa zoologickej záhrady Vladimír Šrank ocenil realizáciu informačného systému Zoo Hodonín, Zoo Bojnice z prostriedkov programu cezhraničnej spolupráce Slovenská republika, Česká republika. Mimoriadnej pozornosti priamo na podujatí sa však tešili najmä dva projekty Obloha na dlani a Príroda nezná hraníc, hovorí Vladimír Mešter, odborný garant prvého z nich. Cieľom projektu Obloha na dlani bol vlastne priblížiť základné informácie o vesmíre verejnosti obidvoch strán hraníc, priblížiť im vlastne netradičným spôsobom astronómiu. Ale hlavným cieľom bolo vlastne získanie netradičnej didaktickej pomôcky v podobe prenosného digitálneho planetária. Túto didaktickú pomôcku samozrejme používame v spolupráci so školami na slovenskej aj českej strane, to znamená na Slovensku je to Trenčiansky samosprávny kraj a na českej strane je to Zlínský samosprávny kraj, kde vlastne chodíme po školách, kde deťom prezentujeme základné fyzikálne poznatky, s ktorými sme dospeli počas poznávania tohto vesmíru. Vyjadrenia niektorých riaditeľov škôl je také, že táto didaktická pomôcka by mala byť súčasťou každej školy. V Bojniciach si v rámci Dňa európskej spolupráce prišli na svoje aj milovníci prírody. Formou mykologickej a ornitologickej poradne im zástupcovia Slovenského zväzu ochrancov prírody predstavili projekt Príroda nezná hraníc, ktorý vznikol práve vďaka slovensko-českej spolupráci medzi Severomoravským regionálnym združením Českého zväzu ochrancov prírody ve Valašském Meziříčí a Slovenským zväzom prírody a krajiny v Prievidzi. Cieľom tohoto projektu, ktorý vznikol v rámci tzv. Sieťovania, bolo okrem iného vzbudiť u verejnosti záujem o poznávanie prírody svojho regiónu a hlavne pôsobiť aj v oblasti takého správania sa voči svojmu okolitému prostrediu. V Bojniciach predstavujeme výstavy invázne druhy rastlín a mokradie poklady prírody. Je tu ukážka našej poradenskej činnosti, pretože naše centra boli zároveň aj špecializované, a to na ornitologické poradenstvo, poradenstvo v oblasti mykológie, a tretie centrum sa špecializovalo na spoluprácu s pedagógmi na environmentálnu výchovu. Deň európskej spolupráce 2014 však nebol len o vzdelávaní, ale aj o zdraví a zábave. Na svoje si prišli deti i dospelí. Symbióza turisticky atraktívneho prostredia, možnosť návštevy dnes už svetoznámeho zámku či rovnako známej zoologickej záhrady a populárneho podujatia európskych rozmerov prilákala do hľadiska v Bojniciach miestnych obyvateľov, ale aj návštevníkov z celého Slovenska a Čiech. Divákom sa tak predstavili miestne tanečné telesá, divadlo Maškrta či Marcela Molnárova.
Mnohí z účastníkov využili možnosť absolvovať priamo na mieste krátke, no dôležité zdravotné vyšetrenia či konzultácie na stanovisku hostia podujatia Všeobecnej zdravotnej poisťovne s príznačným názvom Deň pre vaše zdravie. Čo dodať? Na záver dajme slovo zástupcovi hlavného organizátora European Cooperation Day 2014. Podujatie bolo zorganizované pod záštitou Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka v spolupráci s Ministerstvom pro místny rozvoj Českej republiky a s mestom Bojnice. Prišli ľudia, myslím, že bola dobrá zábava, sú tam deti. Čo viac si možno prijať? Do budúcnosti možno viacej takýchto podujatí. O tom to je, spolupráca bez hraníc a spoločne pôjdeme ďalej.